Dobrý balán, volali ste. Chcel sa spýtať, našiel som na internete ponuku na pozemok na Domáši, že kde to je. Tak v podstate je to oproti Lodenici, na opačnej strane priamo na pláži. Uh-huh. Je to nejakých 456 metrov štvorcových, dva sa predali ešte v decembri, dva zostali, jeden hneď pri vode a druhý ďalej od vody. Uh-huh. A čo tam je všetko urobené? Tak momentálne po predvčerajšej obhliadke, tak je tam urobená studňa pre všetky 4 pozemky, je tam už spravená aj príjazdová cesta, v podstate je tam už aj elektrika, na stĺpe je hodina a kábel je potiahnutý až k pozemku. V podstate na pozemku je už kábel zakopaný, že len napojiť sa. No všetko to bolo robené na náklady majiteľa pozemkov. No a samozrejme aj geometrický plán, ako je to už geometricky rozdelené. A tam by som kedy mohol začať stavať? Tam mi v pohode vydajú povolenie všetko, hej? Tak v podstate je to vedené ako ostatné plochy, takže podmienka je nejaké športovisko alebo nejaký areál. Takže kľudne, keď tam dáte požiadavku, že idete stavať lodenicu, tak dajú vám povolenie. A postavíte chatu s garážou, tak ako to robia všetci na pláži. To sú tí dvaja susedia ďalší, keby som tam chcel ísť si pozrieť. Koho by som mal za susedov? Oni tam idú stavať dačo, alebo? No, idú tam stavať chatu, ale neviem, kto to je, lebo majiteľ si to riešil po svojej osi. Ale nejaký mladý chalanicko jeden a myslím, že nejaká pani. Ale osobne som ich ešte nestretol, ale sú ako že v pohode, lebo v podstate majiteľ si vyberá, že komu to predá. Keď má pocit, že ten človek není seriózny, tak to nepredá, lebo v podstate na tých susedov musí aj dozerať. Čiže nebude problém so stavebným povolením? Ne. Ne, to vám potom, keď tak priamo na tváre miesta viem vysvetliť, čo a ako, jak to funguje. No a čo sa týka ceny, 456 metrový pozemok vychádza zhruba niečo okolo 26 000. Či tam není nejaký problém, alebo dáčo, bo som zachytil, že tam nejaké problémy sú s výstavbou, alebo co? Neviem o tom nič. V podstate majiteľ pozemkov má predbežné povolenia spravené, plus v podstate tam suseda on nemá. V podstate videl som tam, že sa robila studňa. Na studňu potrebuje povolenie, takisto potrebuje povolenie aj na elektrickú prípojku. Tu dostal, lebo majú tam potiahnutú. Studňu som videl, príjazdová cesta je tou asfaltovou súčinou pustená až dole k vode, takže nevidím tam problém. No a viem, že tam už robili aj terénne úpravy, čo sa týka tí dvaja noví vlastníci, tak robili nejaké terénne úpravy. Jasné. Dobre.